Dobrý den, sledujete televizi Náš region. Říká se, že na Štědrý večer a na Velký pátek se odkrývají poklady. Archeologové z Muzea regionu Valašsko ale dokázali v letošním roce, že poklady se dají odkrývat celý rok. Hostem našeho rozhovoru je proto Samuel Španihel, archeolog Vsetínského muzea regionu Valašsko. Dobrý den. Dobrý den. Pane Španiheli, ten letošní rok byl asi jeden z nejúspěšnějších vůbec v historii muzea regionu Valašsko. Je to tak? Ano, dá se povedať, že z archeologického hlediska to byl úplně nejúspěšnější rok od začátku archeologie na Valašsku, což je tak zhruba necelých 100 rokov, když jsme měli ty amatérské začátky. Co to znamená? Co se vám vlastně podařilo v té zemi nalézt? Najvýznamnejším objavom, takým tým samostatným, bol určite nález mincí zo 17. a 16. storočia, keď sa našiel v Loučce u Valašskom Meziríči začiatkom roku, kde bolo nejakých 818 mincí, prevažne teda menších razieb grošových, alebo krejcarových, dalo by sa povedať lepšie. A zaujímavé na tom je, že ten rozptyl jednak časový je pomerne veľký. Ten, kto tie mince zbieral, tak ich zbieral 100 rokov. Čiže nie on sám, ale nejaký jeho predok. A tiež je zaujímavé, že tam veľký rozptyl geografický. Sú tam mince z Nemecka, z Tyrolska, z Česka, z Polska, zo Slieska. Je tam i nejaká uhorská ražba a podobne. O čem to svedčí? Byl to nejaký spořil tehdejší doby nebo celá rodina? Určite to bol spořil, dá sa povedať takto, ale skôr to bol nejaký podzem väčší kupec alebo niekto. My vieme, že vlastne na Kelči viedla pomerne dôležitá obchodná trasa a tady v tých policách si to mohol schovať, aby sa vyhnul teda splateniu mýtneho alebo podobnej nejakej nemilej finančnej situácii. A kde to tedy bolo nalezeno? Bolo to nalezeno v lese Ratíkov, ktorý je vlastne na hranici medzi policami a Loučkou. Vlastne na ceste, dá sa povedať, že to bola stará cesta na Kelči z Valašského Meziríči. Takže dá sa říci, že on si to tam niekde ukryl v zemi? Ano, to bolo vyslovene zakryté, v koreni stromu sa to dalo nájsť, doslova. Vystupovalo to na povrch. Jak veľkou hodnotu tento poklad vlastne má? Dá sa to vyčísliť? Dá sa to vyčísliť, ale ešte nie sme tak ďaleko, aby sme to vyčíslili. Momentálne prebieha test kvality kovu, aby sme zistili, či sú tie mince naozaj streborné, pretože už v tej dobe sa samozrejme podvádzalo a zvoval sa obsah drahého kovu a keď skončí táto fáza, tak následne sa pôjde na fázu, kde sa učí historická hodnota kovu. Jaké ďalšie poklady sa vám podařilo nalézt? Poklady, povedzme, už to nie sú samozrejme poklady, ak človek predstavuje mince, ale sú to rôzne nálezy prevažne bronzových predmetov, ktoré sa našli na niektorých už starších lokalitách alebo aj na nových lokalitách, ktoré pravidelne nachádzame. Najvýznamnejšie sú asi teďka nálezy zo Zubří, kde sa opakovane nachádzajú drobné bronzové predmety a keramika, kde sa zdá, že tam môže byť nové sídlisko z doby bronzovej. Čo je na ňom zaujímavé, je, že má silné, povedzme, kontakty na Sliesko, čo ho odlišuje od väčšiny miestných bronzových sídlisk z poznej doby bronzovej, ktoré smerujú viac zmene na Moravu a celkovo to Olomoucko a Přerovsko a podobne. Čiže jaké je to období, ta doba bronzová? Přibližte to našim divákům. Tu se bavíme o závěre doby bronzovej, takže se bavíme zhruba o nějakom roku 1200 až 700 před Kristem. Co dalšího? Já vím, že velký nález se podařilo najít pod Valašsko-Meziříčským náměstím. To byl taky vlastně nález letošního roku. Ano, tam jde vlastně o to, že to byl výzkum, který byl súbežný s rekonstrukcí náměstí, který začal minulý rok. A končilo tento rok. Bolo to vlastne od srpna do srpna, čiže august až august. A tento rok sa skrývala väčšia plocha a najvýznamnejšie, čo je, tak sa tam podarilo odkryť, dá sa povedať, celú južnú stranu pôvodného námestia, pretože sa zdá, že námestie bolo pôvodne štvorcové, severná, východná a západná strana odpovedajú, ale to najstaršie obdobie malo to námestie mnoho kratšie, že bolo viac menej štvorcové. A tam sa dostávame do nejakého roku 1291, pretože boli výnimočne dobre dochované drevené časti domov, rôzne trámy, podlahové desky a podobne, kde sa mohli urobiť aj dendroanalýzy a tie nám vedia povedať presne, v ktorom roku bolo to drevo zoťaté. Takže tým vlastne posúvame dejiny mesta pomerne hlboko do minulosti. Čím to je, že sa to tam tak dobre zachovalo? Jednak je to geologickým podložím, pretože sú tam ilové vrstvy,
cez ktoré, a samozrejme vrstvy odpadu, takže to mesto sa samozrejme, dá sa povedať, poklada na seba. Takže díky tomu, jedna vec a druhá vec, že tam vlastne tečie voda stále. My sme mali veľké problémy v niektorých miestach, keď človek kopol do zeme, tak vyslovene tam vyvrel pramienok, dalo by sa povedať. Takže veľké množstvo vody a aspoň nakladanie s odpadom na námestí pomohlo zachovať tyto dve situácie. Co se vlastně s těmito nálezy pod náměstím děje? To se zasype potom, nebo jak to funguje? Všetko, co se dá vybrat, se vyberie. Takže drevené části, například to potrubě drevené, případně zbytky té stěny, které tam byly, alebo základový venec, tyto nehmotné části, to se všetko vyberie. Případně nějaké kamenné články, které mají hodnotu pro další výzkum. Všetko se to vyberie, všetko se to odnesie k nám do muzea, kde prebehne analýza, buď to robíme sami, alebo v spolupráci teda s Akadémiou vied, archeologickým ústavom, prípadne iným špecializovaným pracoviskom. A sa to zakonzervuje a bude to u nás v múzeu. Rovnako tak veci, ktoré sú hmotné, keramika, drobné železné predmety, zvieracie kosti a podobne, tiež sa vytiahnú, robí sa analýza a zostavuje vlastne u nás v múzeu. Veci, ktoré sa vytiahnuť nedajú, samozrejme, tí domy sú vlastne suterény. Takže tá jama Ilova sa vyťahnuť jedná, tak tá tam zostanula a tá sa zahrnula. Snažili sme to zahrňať tak, aby keby sa robil revízny výskum, povedzme o 50-100 rokov, tak aby sa dalo nájsť tie veci, ktoré, s ktorými sme pracovali my. Funguje to niekde tak, že by třeba z toho, řekneme, pôvodního námestí bylo, stalo sa múzeum nejaké? Asi najlepší príklad, ktorý sa dá porovnať i s Valašským Meziříčím, je Krakov. Kde ale oni mali mapy a vedeli, že v tom, povedzme, 13. storočí to vyzeralo presne takto, takže oni šli na istotu a už v rámci toho veľkého výskumu to plánovali, že tam proste robia veľký taký doslova betonový bunker, kde to zakryjú a doteraz to môžete navštíviť. Vlastne vyslovene sú tam zachované tie ulice s kameňou a drevené rámy a podobne. My sme to nevedeli, pretože vlastne z toho obdobia máme jednu jedinú zmienku o pánstve Meziříčí, takže my sme aj nevedeli, čo to bude. Či to bude mesto, či to bude dedina, či tam bude tvrz, alebo či tam vôbec nič nebude. Vlastne toto je prvý dôkaz o tom, že tam to mesto už v tom roku 1991 až 8 bolo. 1291. 1291. Je najstarší vlastne tá deska, ktorá sa dala určiť. Vy ste říkal, že tie veci, ktoré sa dajú odvézť, že sa odvezou. Kolik toho bylo? Kolik nákladňáku ste odvezli? Nákladňáku sme zatiaľ ani jeden. Ale typická mierka na archeologické nálezy je banánová krabica. Takže sú to 4 banánové krabice keramických zlomkov, kosti, kovových nálezov. A potom sme vlastne naložili 2 dodávky tých drevených trámov. Proste každý, ktorý sa dá vybrať, každý, ktorý mal nejakú, povedzme, zachovanú štruktúru, aby mohla prebehnúť analýza, prípadne v ňom bol trebárs nejaké tesárske dielo, iba span dverí sa nám podarilo doložiť a podobne. Značka, tak všetky tieto veci sú odvezené u nás v múzeu. Si říkám, že ešte šťastie, že každý rok není tak úspešný, pretože kam by ste to všechno dávali? Áno, síce teraz u nás pobieha rekonštrukcia, takže sa nám výrazne zväčšili priestory, ale tiež proste 4-metrový trám o priemere 30-40 cm nie je úplne jednoduché uskladniť. Řekneme si, změnili tyhle ty nálezy nejakým spôsobem historický pohled tady na tento region, nebo změní podľa vás? Čo sa týka toho námestia, tak určite tam významne nás posúvať dopredu, respektíve dozadu, časovo nás to posunie, takže ukazuje, že to mesto vzniklo mnoho skôr a díky tomu, že z prvých 200 rokov existencie mesta máme vyslovene len 2 krátke, 3 krátke vety, alebo zmienky teda, tak toto nám prináša množstvo nových informácií, ukáže nám to, z akého základu toho mesto vychádzalo, odkiaľ boli tí lokátori, tí prví ľudia, ktorí sem prišli, a všetky to ďalšie veci sa môžeme dozvedieť. Takže celkovo vám to ukáže, kde sa to mesto otáčalo. My vieme, že v novoveku sa otáčalo k Olomouci, ktoré bolo pre neho akože významným, povedzme, centrem, alebo áno, no, kata si požičiavali napríklad z Olomouca a podobne. Ale o tom, o tých prvých dejinách mesta nevieme vôbec nič. Takže toto nám pomôže veľmi. Ono vlastne tá hmotná kultúra, na základe teba z tej keramiky sa veľmi dobre poznať, že tí ľudia proste prišli teba z toho Sliezska, alebo prišli z Olomoucka, alebo tady prišla len čas a zmiešala sa s nejakými pôvodnými vidiečanmi a spolu založili to mesto. Toto nám veľmi pomôže. Podobne tie praveké nálezy, ak sme zmeňovali tie nálezy z toho zubří, tam sú bronzové jehlice, jedna z nich je úplne prvá na Morave. Ináč sa tento typ vyskytuje veľmi ojedinele v Hornom Sliezsku a v Česko-Nemecko
polském pohraničí. Takže to nám zase ukazuje směrování těch lidí a podobně. A ukazuje to třeba i na to, že třeba Valašské Meziříčí bylo původně větším centrem, než jsme si historicky mysleli, protože dříve ty nálezy ukazovaly na to, že takovým nejvýznamnějším městem byl Kelč, nebo byla Kelč. Kelč byl dlouho vlastně velkým centrum, ta Kelč, zase povedať se, uvažuje, že mohlo být už nějaké významné kněžiacie, mýtné obchodné město, i ten celkovo ten trh a ty historické pravěké cesty, které ním prechádzají, nám ukazují, že to bylo významné. Ale ten Valmes sa stal, dá spovať, iným centrom, takým lokálnejším. Aby to neznelo hlúpo, aby sa povedať, že Valmes v tej dobe bolo predmestie Kelča. Pretože tam sa stretali menšie lokálne trasy, spojili sa a pokračovali do Kelča, kde sa potkávali tie veľké trasy. Ale celkovo to nám ukáže, že ten Valmes bol už v tej dobe dôležitejší. Ony některé nálezy, neříkám, že v tom letošním roce, ale v těch minulých letech byly i tady na Valašsku, teda na Vsetínsku konkrétně. Jak významné bylo Vsetínsko z toho pohledu? Vsetínsko bylo hlavně transitním regionem, protože tu se dá povedat, že ta Bečva tu velmi divočila, doslova ten termín se používá, takže neumožňovala tu nějaké jako výraznější osídlení a podobně. I keď posledné roky, například i teraz nedávný nález kusok nad Irisou, nám ukázal, že i to tu osídlení bylo minimálně transitního charakteru. Máme nějaké sídliska, které se na Vsetínsku koncentrují okolo Půlčína, Lidečka a podobně, kde máme z doby bronzové opět věci, odpovědat tomu zubří, ale tu už ty nálezy sa nesmerujú k tomu Polsku, ale smerujú sa skôr na Slovensko, smerujú sa na Zlínsko a podobne. Takže síce stejné obdobie, ale tí ľudia sú kultúrne trochu inak. Teraz napríklad na tou Dezou, tak je veľmi zaujímavý nález, je tam taková veľká ozdoba s reťazami, takzvaná lastovičí ocásky sa tomu vraví, a to je vec, ktorá sa u nás prakticky nevyskytuje, takto kompletne dochovaná, asi na Morave nie je. A je to import niekde zo stredného Francúzska, západného Nemecka. Takže ukazuje, že tí ľudia tu síce dlho nežili, alebo nie, máme tu sídliska, ale máme tu ten pochod, že tu ľudia sa fakt pohybovali. A koncentrovali sa skôr asi okolo toho Lidečka a toho Půlčína, kde máme dlhožné sídliska, aj pohrebisko vlastne. Že to je zajímavé, takže vlastně původem obyvatele Vsetínska, řekněme, mají trošku jinou DNA než obyvatele Valašsko-Meziříčska, právě proto, že tady jsou ti obyvatele vázáni trošku na jinou část, řekněme, té střední Evropy. Ano, dá se tak povedat, že vlastně v tom praveku ty lidi a ty kulturní vzory jsou tu jiné. Samozřejmě nakonec se potom prekryta velká valašská vrstva, která sem přijde, ale jo, to jsou vlastně 2000 rokov neskôr. Ale dá sa povedať, že kultúrne vzory, ktoré máme tu a ktoré máme na Valašsku, na tom severnom Valašsku a Kelecku, sú iné. To Kelecko je vyslovene, dá sa povedať, Moravská brána, tady ten smer. To Valašsko Meziříčko tiahne k tomu Polsku, Sliezsku, buďme teda viac presný. A to Vsetínsko je taká miešaná časť a ukazuje sa, že sú tam aj tie západné prvky, ale je tam pomerne aj dosť tých slovenských, z územia dnešného Slovenska. A i z toho juhu v tam veci, takže tak jako viac zmiešané. Takže to je tým, že vlastně máte ty hory. Takže z každej strany k tým horám postupují ľudia. Jaký máte plán na nadcházející rok? Plánujete nějaké výzkumy další? Ano, budeme pokračovat ještě v jednom muzejnom projekte, který se jmenuje výzkumu takzvaných lesných sklární. Vlastně na územie Rožňovska prišli okolo roku 1590-1600 skláry z Nemecka a vyrábali tu sklo, dá sa povedať, vyslovene stredovekou metódou. Pravdepodobne prišli niekde z Nemecka, alebo z česko-nemeckého pohraničia, kde boli veľké sklárne. Takže budeme sa venovať výskumu týchto objektov. Jednak povrchové zbery, jednak sa bude aj kopať, pretože tento rok sa nám podarilo odkryť časť pece v Hutisku v Solanci, takže to sa bude pokračovať. A samozrejme, pokračovať budeme i na tej laboratórnej stránke, pretože spracovať všetky tie nálezy z námestia potrvá minimálne rok. Takže tomu sa budeme venovať určite vo veľkom. Pokud jde o nějaké třeba plánované stavby, které se chystají a vy se tam chystáte ještě předtím, než se začne stavět? Ano, chystají se nějaké takzvané satelitné mestečka, alebo no, bude to u vesnic, takže to nejsou satelitné mestečka, ale takové ty bloky nových domov. Takže v Kelči vlastně se chystá velká stavba, která by měla být budoucí rok několik domov.
Už jsme to město pojakrát prechádzali a jsou tam nálezy, které se dají spojit s pozdní dobou kamenou. Takže uvidíme, či tam bola nejaká teda prechodná stanica, alebo to je len tranzitná oblasť medzi dvoma sídliskami, ktoré už sú dokázané v Kelči, do dokonci sú na stranách toho miesta, kde sa bude stavať, alebo tam bolo ďalšie sídlisko. To bude asi taký najväčší a najzaujímavejší odhad budúceho roku. V Kelči se vlastně už někdy v 60. letech, tuším, našel velký zlatý poklad, nebo poklad zlatých... Stříbrný minci. Takže očekáváte něco takového v Kelči, že by se podařilo najít i příští rok? Tak asi ne, takéto věci se nedějí úplně každý rok, ale zase můžeme povedat, že tento rok poklad v Lůčke, minulý rok poklad tady vlastně v Ústí u Svetina, kde se našli ty pražské groše. Takže nevím, či už třetí rok zase bude další poklad. To asi není pravděpodobné, ale může se stát. Do třetice všeho dobrého ano, možná. Ano, je všechno dobré. Takže bych to možná nějak ten zlatý po těch dvou stříbrných. Dámy a pánové, dnes jsme si povídali o pokladech na Valašsku s archeologem Muzea regionu Valašsko Samuelem Španihelem. Díky moc, že jste přijal naše pozvání. No, děkujem.